A teraz už mi dovolte privítať prvého prezentátora, prvú prezentáciu. Privítajte prosím potleskom Patrika Kryžanského, riaditeľa Slovenskej asociácie pre elektromobilitu. Ahoj Patrik, vítaj. Páni, ďakujem pekne za toto skvelé uvedenie. Už odchádzaš, Mišo? Tak Patrik, prosím, povedzte nám, že čo je nové na Slovensku a v elektromobilite. Chcel som vás oboch pochváliť, lebo ak hovoríte o počte modelov, čo ste vrali, že 70, že? Tak celkovo ich je na Slovensku niečo do 90, takže máte tu takmer všetky elektrické modely, ktoré sú na trhu. A teda, ak chcete skúšať, tak skúšajte, lebo takto na malom priestore ich tak ľahko nedostanete. Takže ďakujem. Patrik, pódium je vaše. Určite áno, ďakujem pekne. Dostal som veľmi krátky čas na to, aby som vám trošku odprezentoval, kde stojíme s elektromobilitou na Slovensku. Nestojíme na tom úplne skvelé, čo sa týka Európy. Sme niekde na poslednom alebo predposlednom mieste, aktuálne vám to nepoviem, že či, lebo sa v tomto súťažíme s Čechmi, alebo ešte s nejakými inými odpadlíkmi. Ale čo je dôležité, možno vám poviem, koľko máme elektromobilov na cestách, koľko máme nabíjačiek a ako to bude vyzerať vtedy, keď si kúpite takéto skvelé auta, ktoré dneska môžete vyskúšať. A verím, že pôjde aj moja prezentácia. Slovenská asociácia pre elektromobilitu, aby ste mali predstavu, to sú tieto firmy, väčšina z nich aj dneska vystavuje a súčasťou je aj portál mojelektromobil.sk. Skvelá vec, keď chcete sledovať, tak sledujte mojelektromobil.sk, lebo tam sa dozviete fakt nové informácie o elektromobiloch, ale každopádne poďme veľmi stručne odprezentovať a povedať najnovšie informácie o tom, kde sme. A toto vám na začiatok ukážem. Prosím vás, nepozerajme na elektromobily ako na autá, ktoré chodia a ktoré nás vozia, lebo každému na začiatku ukazujem, že elektromobilita je aj o životnom prostredí a keď sa pozrete na túto tabuľku, ktorá nehovorí o žiadnom Tahiti, ani Madagaskare, ani na Argentíne, ale o Slovensku, tak na nešťastie každý rok vidíte, že tie červené prúžky sú červenšie a červenšie, je ich viac a viac. A elektromobilita nám naozaj pomáha tie prúžky omodrieť. Takže verte tým, ktorí o tom niečo vedia, že to tak je. Chcem vám povedať, že ak sa bavíme o emisiách, tak my riešime podstatnú časť emisí v doprave. 55% emisí tvoria vozidlá alebo autá, ďalších 25% kamiony. Toto všetko my riešime. Takže ak náhodou niekde budete počuť, že elektromobilita vôbec nerieši emisie, fakt rieši a máme problém, lebo toto všetko robia naše vozidlá. Ale čo je dôležité, poďme sa pozrieť, ako sa rozvíja elektromobilita. Keď budete mať niekde informáciu, že elektromobilita sa na svete nerozvíja, minulý rok sa predalo asi 14 miliónov elektromobilov z 80 miliónov vozidiel. Približne v krajinách, ako je, v západnej Európe, je to od 80%, čo je extrémne v Norsku, niekde po 15-20% všetkých vozidiel predaných, to je povedzme vo Francúzsku, v Nemecku alebo v Škandinávii. U nás, na nešťastie, je to iba 2,7%. Takže keď sa vám pýtate, ako sa rozvíja elektromobilita, my sme proste tí najbledší a čím bledšia farba na tejto mapke, tým je to horšie, čím tmavšia, tým je to lepšie. Vidíte, že súťažíme so susedmi. Keď sa chcete zamyslieť nad tým, koľko máme elektromobilov dnes na cestách, je ich niečo vyše 12 000, čo je relatívne marginálna vec. Beha na cestách asi 2,5 milióna vozidiel, na vašu predstavu. A ak sa chcete opýtať náhodou, neviem, či sa chcete, koľko sa ich predalo tento rok, od januára pribudlo do konca apríla 700 kusov takýchto elektromobilov. A ja hovorím iba o čistých batériových elektromobiloch, nie o plug-in hybridoch, tí by sme pridali ďalšie stovky. Klasická otázka na Slovensku, či sa máme kde nabíjať. Máme vyše 2000 verejných nabíjacích staníc, to znamená, že keď máte pocit, že nabíjať sa nemáte kde, tak ja tvrdím, že máme sa kde nabíjať. Konec koncov aj tuto v garáži, v tomto Borimole sú minimálne 2 huby, kde sú aj ultrarýchle nabíjačky. V Bratislave je to relatívne komfortné. Je to aj komfortné, preto máme tých elektromobilov relatívne málo. Celkom sa nám to rozvíja, každopádne ani zďaleka nie tak ako povedzme v západnej Európe.
Keď sa chcete pozrieť na to, kde tie nabíjačky sú, tak tuto máte aj rozdelenú mapku. Samozrejme trošku vyčnieva Bratislava, kde je takmer štvrtina všetkých nabíjačiek a potom tie ostatné kraje sú relatívne plynulo rozmiestnené. S tým, že máme na Slovensku vyše 800 lokalít, kde nájdete nejakú nabíjačku. Niektoré samozrejme nájdete aj viacej nabíjačiek, ale v 800 lokalitách verejnú nabíjačku nájdete. A treba ale pripomenúť, a tuto určite nájdete aj mnoho neverejných nabíjačiek ako výstavu, že väčšinu nabíjania sa robí na neverejnej nabíjacej infraštruktúre. To znamená, týchto 2000 je doplnených ešte o ďalšie tisíce neverejných nabíjačiek. Keď uvažujete nad elektromobilom, určite uvažujte, ak máte kde, umiestniť napríklad taký wallbox, čo tam visí, alebo možno visí aj tu nejaký, proste taký, ktorý vás nabije z priebehu niekoľkých hodín a je to ideálne nie na verejnom priestranstve, pretože takéto potom tie veľké sú na iné použitie, napríklad na diaľniciach. Keď sa chcete pozrieť na to, ako vyzerá nabíjacia infraštruktúra. Na tejto mape Nabijame.sk nájdete všetky nabíjačky, ktoré sú verejné. Prevádzkujeme to my ako asociácia s podporou partnerov, s tým, že tam nájdete všetky, ktoré prevádzkujú regulérni operátori, kde sa môžete nabíjať s nejakým programom a tak ďalej a môžete si to bez problémov zaplatiť. Čo chcem povedať, aké nám chýbajú? Chýbajú nám na diaľniciach nabíjacie huby. To sú takéto, ktoré máte niekoľko vedľa seba, až niekoľko desiatok ako v zahraničí, kde proste prídete a do 20 minút sa nabijete. Ja pevne dúfam, že keď si kúpite teraz elektromobil, tak do 2 rokov takýchto hubov budú desiatky aj na našich diaľniciach, lebo na tom relatívne intenzívne pracujeme. Takže spoľahnite sa na to, že do Košica do roku 2026 naozaj dopracujete tak, ako to robia Francúzi alebo akýkoľvek iní západní Európania, že tam proste strávite málo minút a budete môcť pokračovať ďalej. A úplne na záver vám poviem, že elektromobilita, mnohí vedia, ale aj nevedia, sa rozvíja nielen v osobných elektromobiloch alebo v dodávkach, ale riešime napríklad už aj elektrické kamióny. Otvárali sme pred 2 týždňami prvý nabíjací hub, ktorý spustil ZSE Drive, ale v realite sa v západnej Európe budujú takéto nabíjacie huby na kamióny. Nebojte, uvidíte to aj u nás popri diaľniciach. Potrebujeme čas tak ako na všetko. Toto asi preskočíme, pretože myslím, že mi ukazujete, že mám už málo času, alebo takmer žiaden. Užívajte si dneska, ale myslím, že aj zajtra to testovanie. Máte tu naozaj pri sebe strašne veľa modelov, takže myslím, že to je veľmi dobrá príležitosť, ako si vybrať ten svoj správny. Ďakujem pekne, pani, za príležitosť. Patrik, ďakujeme. Ešte potlesk poprosím.